Vznik hasičského spolku na území Myjavy sa datuje od 12. apríla 1881. Prvý spolok mal 80 členov, 25 zakladateľov a 30 podporovateľov. Pod zakladajúcimi stanovami figurovalo 17 mien. Tri z nich, Karol Viest, Ján Klempa a Karol Borsuk, sú vytesané na novoosadenej pamätnej doske na hlavnom námestí, ktorú 1. septembra slávnostne uviedli do života. Toto stretnutie bolo zorganizované viac menej preto, aby sme na dôstojné miesto umiestnili pamätnú tabulu venovanú zakladateľom hasičského spolku v Myjave. Táto tabula bola osadená pôvodne na budove hasičského a záchranného zboru, ktorý sa nachádza na Šimonovičovej ulici. A nakoľko už dobrovoľní hasiči s objektom nemajú nič spoločné, tak sme sa rozhodli, že túto tabulu umiestnime na inom vhodnom mieste. Po viacročnom úsilí našej organizácie a rokovaní s mestom Myjava sa našlo toto ideálne miesto, by som povedal, kde sa táto pamätná doska umiestnila. Asi zhruba 20 metrov tu odtiaľ smerom k mestskému úradu stála hasičská zbrojnica. Bolo to druhé hasičské skladište, ktoré bolo vybudované, myslím, v roku 1932 a asanované v roku 1973. Takže symbolicky vlastne toto miesto korešponduje s podstatou hasičstva. Prvý hasičský spolok bol v roku 1884 ministerským nariadením rozpustený a nahradil ho maďarský ohňohasičský spolok, ktorý vydržal do roku 1918. Myjavský spolok bol potom znovu obnovený v roku 1925. Jeho ďalšou výraznou osobnosťou bol Ján Mihálik. Keď by som sa mal vrátiť k určitým menám, ktoré reprezentujú obdobia hasičstva, tak v tom prvopočiatku to boli tí ľudia, ktorí sú na tej doske, a neskoršie vlastne nastúpila ďalšia garnitúra, ktorá bola už v rámci Československej republiky. A pán Mihálik bol dlhoročný aktívny člen organizácie, ktorý skutočne pre myjavské hasičstvo spravil veľmi veľa, a nielen pre myjavské hasičstvo, ale zakladal hasičské spolky po všetkých dedinách tu na okolí, ktoré boli v minulosti súčasťou Veľkej Myjavy. Naša organizácia na počesť tohoto človeka nesie meno organizácia Jána Mihálika. V časoch najväčšej slávy mal zbor viac ako 170 členov. Dnes už z tohto čísla zostal iba zlomok a členskú základňu tvorí 32 dobrovoľníkov, ktorí chcú naďalej pokračovať v dlhoročnej tradícii zanechanej predchodcami. Najprv však bude potrebné získať do svojich radov ďalších členov, dokázať nadchnúť najmä mladú generáciu, ktorá by s chuťou a nadšením toto ušľachtilé poslanie vykonávala a držala tak krok s dobrovoľnými hasičmi z okolitých zborov. Máme záujem existovať ďalej a možno aj takýmto spôsobom získame mladšiu krv posily, ktorí by vlastne nahradili tú garnitúru, ktorá momentálne funguje v tom hasičskom spolku.